V decembri som skončila školu a toto je vďaka môjmu blízkému priateľu Martinovi Hálikovi, takže chcela by som to štartovala, tak som ma opýtal, že či by som chcela, a tým, že teraz tak trénujem, som začala trénovať, tak som povedala, že hej a som veľmi rada, že som tam došla. Aké to zahrať si vlastne po 49 mesiacoch, 4 rokoch na okruhu ITF? 1942 dní. Ja som hrala tiež aj v Amerike nejaké zápasy, ale ja som si to užívala, som veľmi rada, ona hrala veľmi dobre. A som sa snažila o každú jednu loptu a som rada aj o ten jeden game. No, tu do Trnavy, do klubu ste sa vrátili po koľkých rokoch? Máte nejakú takú predstavu, že kedy ste tu mohli hrať naposledy? 2012, čo je 5 rokov. Hej. To bol môj posledný turnaj, na to som skončila. Ako dlho sa vlastne držíte na Slovensku? Ešte absolvujete nejaké turnaje, alebo toto bola iba taká výnimočná situácia? Ja si myslím, že to bola výnimočná situácia. Teraz tu budem ešte tak týždeň, potom idem za rodinou do Španielska a ak bude nejaký turnaj poblízko, raz si zahrám a sa teším na Extraligu. Budem hrať za Slaviu. Za Slaviu Agrofert? To ako vzniklo? To vzniklo tak, že som povedala, že chcem ísť s niekým za sparingom, ale zaraz som proste začala hrávať a potom že hráte ligu, tak ideme hrať ligu. Tak. Chcem sa opýtať, vy ste predtým boli v Spojených štátoch, tam plánujete návrat? To je taká návšteva krátkodobejšia, alebo ako to bude? Je to možnosť, lebo teraz skončila som bakalára a teraz som dostala scholarship na cestovný beh, takže asi na to pôjdem robiť mastera, lebo tým, že som hral profesionálne, som mala iba 2 roky. Som mala 2 roky, ak to poviem, akože možnosť iba 2 roky hrať za školu, potom som behala. Čiže sa ešte vrátite do Ameriky? Je tam tá možnosť, je to teraz otvorené, že čo ako ďalej, ale uvidíme. No. Hlavne by som si chcela kúpiť ešte jednu takú rovnakú raketu, aby som nehrala jednou princ, jednou head. Ako sa tu cítite v klube? Zmenilo sa tu veľa vecí, odkedy ste tu boli naposledy? Nezmenilo, tento klub je v veľmi dobrej forme a ja som sa veľmi rada. Vždy vraciam, ja som tu chodila kúkať aj mužské turnaje, aj ženské som tu hrala, takže super. Máte aj nejakú možno konkrétnu spomienku na nejaký váš zápas, ktorý ste odohrali tu? Sklafner na centri, keď už som mal boreliózu a som nevedela trafiť kurva, vtedy som už tak plakala. Preto som si dneska tak užívala, že som sa chcela tak užívať, lebo naposledy som plakala na tom kurse, takže dneska, tak no. Takže dnes to bolo skôr o takom užívaní si a takom... Ani nie, že užívanie, ja som fakt chcela akože vyhrať každú loptu, som bojovala, len akože hráčka je v plnej forme, tak to bolo ťažké.